volám sa Daniela Ledecka, som študentkou na Univerzite Mateja Béla, kde študujem učiteľ súčasnej výchovy v kombinácii s geografiou. Taktiež som ale aj vrcholovou športovkyňou a vďaka univerzite som dokázala skĺbiť štúdium s vrcholovým športom, za čo veľmi pekne ďakujem. Sanka Murinová, som trenérka biatlone, som absolventka filozofickej fakulty Univerzity Mateja Béla. Fakulta mi dala hlavne robostný základ, ktorý využívam pri každodennej práci so športovcami. Som biatlonistka Ivona Fialková a minulý rok som ukončila štúdium na Filozofickej fakulte a Fakulte prírodných vied Univerzity Mateja Béla v Banskej Bystrici. Hlavne som veľmi rada za to, že boli voči mne ústretoví a vďaka tomu som mohla skĺbiť štúdium na vysokej škole s profesionálnym športom. A vďaka katedre telesnej výchovy a športu som mal možnosť získať striebornú medailu na Svetovej zimnej univerziáde a taktiež môžem študovať to, čo ma baví a pracovať ako tréner, čo ma naplňa. Ahojte, volám sa Tomáš Kúcik, tiež som úspešne študoval na Filozofickej fakulte v Banskej Bystrici na katedre telesnej výchovy a športu. Momentálne pracujem v Horskej záchrannej službe ako záchranár v Západných Tatrách. Ahojte, sme atletky Danka a Janka Veldiakové. Ak máš záujem o kvalitné vzdelanie, zmysluplne strávený čas, perfektné a zábavné kurzy a máš chuť spoznať skvelých profesorov, spoj šport a vzdelanie dokopy, prihlás sa dnes už na Filozofickú fakultu UMB Banská Bystrica na katedru telesnej výchovy a športu, kde sme študovali aj my. Vrele odporúčame. Držíme palce. Ahoj!